Vážení spoluobčania, drazí soudruhovia, drazé súdružky, kluci a klučky. V mene ústredného výboru našej organizácie vás srdečne vítam na 158. zjazde KSČ, konzumujúcich slivovicu často. V týchto neblahých časoch, ktoré neúprosne tlačia náš pitný režim ku koncu, sa vám prihováram v mene našej generálnej tajomníčky a predsedníčky základnej organizácie KSČ, súdružky Basy, so slovami: však my ešte prídeme. Začiatkom apríla. Naša Basa počas svojho posledného ani nie ročného života napriek cestovateľskému embargu prešla veľký kus cesty po celom svete. Šírila dobré meno našich Páleníc a Slivovice a svojím postojom zjednocovala národy. Veď pravda je taká, čo rozum rozháda, Pálené zblíži. Sústrastný pozdrav nám zaslal jej priateľ z Číny. Nalej, šup ho tam. Čína bola veľmi malá, dokedy ťa nepoznala. Dokedy žil veľký Mao, pili všetci len kakao. Až keď ty si ku nám prišla, rozrásla sa tvoja ríša. Naša ríša, pardon. Ty si pozdvihla náš národ, na alkohol dala návod. Odtedy ťa všetci chvália a z ríže len arak pália. Arak veru výborný je a celý národ ho pije. Už ho máme všetci v moči, preto máme šikmé oči. Sústrať zaslali aj z Afriky čierna pača Ibi. Ibi, ojo, Ibi, slivovica je bez chyby. Lieči všetkých mojich bratov a stojí to veru za to. Keď aj mor, cholera zúri, slivovica ich vykúri. Ibi takto bušou vrieskal, keď sa z alkoholu strieskal. Aj miestny medicínman prišiel na to, že Basa dala Ibimu zlato. Veľké množstvo tejto medicíny predĺžuje Černochom ciny. Vážení prítomní, osobne prišli vzdať hold aj zástupcovia zložiek Národného frontu našej obce. Teraz pristúpime k pietnému aktu kladenia vencov. Za Zväz ľudových liečiteľov prichádza Trnke Marta, ktorej není treba zdravotná karta. Elixíry zázračné doma varí, Jarovi sa po nich v posteli darí. Pochotári zbiera liečivé byliny, aby jej kohútom stavali ciciny.
Za spolok anorektikov Chruňo nesie veniec. Ešte 2-3 kila schudnem a je so mnou koniec. V dedine Žitná, tam pod cintorínom, chalupa je obývaná vilom Viktorínom. V streche diera, hadám ako toto javisko, ešte že do krčmy zohriať sa je tak blízko. Prichádza bumbuč so žitňanským dresom. Sviečku nedal na veniec, ale ju má pod nosom. Futbal to je iná kasta, tam nepijú, tam sa chlastá. V kabinách už nie je smrad, ale vonia destilát. Odovzdáva Dušan za spolok invalidov. Chrbát polámaný, barle rozsušené a huba bez zubov. Jamy kope už po 3. rok a pritom poberá invalidný dôchodok. Za žitňanských krčmárov nesie veniec Ivan Horník. Za tie naše prechlastané peniaze by jej mohol postaviť aj pomník. Ako by nestačilo, že je basa na márach, ešte k tomu máme aj opatrného krčmára. Sem tam nejaký štamgast dostane od neho popisku. Dáva si veľký pozor, aby nenalial na drisku. Zatrvalo opálených prichádza Palkes. Takého cigáňa tu už není. Chalupu má pri mlyne, v Kanade bytovku a 2 ženy.